No, tak ja spúšťam nahrávanie, takže už sa nám tento webinár aj nahráva, no a môžeme začať. Takže ešte raz pekný večer všetkým, toto je prvý webinár pre nováčikov, budeme sa stretávať každú stredu takto o 8. večer. A moje meno je inžinier Jozef Vileš, s tým, že ja spolupracujem so spoločnosťou Skyway Capital už skoro 2 roky, čiže mám celkom dosť skúseností. Tento projekt ma od začiatku veľmi oslovil a dá sa povedať, že pohltil. A od začiatku som si o tom čítal veľa článkov, videí a tak je tomu dodnes. Skoro každý deň sa aj ja niečo nové dozviem, čiže teraz sa budem snažiť aspoň tie základné veci vám približiť, pretože v tej doprave sú stále väčšie a väčšie problémy, čiže to je vlastne tá vec, o ktorej sa dnes budeme baviť, čiže doprava. Tak tento projekt je už medzinárodný a podporujú ho ľudia z vyše 200 krajín. Čiže jedná sa o globálny projekt, tak ako to môžete vidieť v názve. Trošku priblížim tú dopravu. Ako som spomínal, tie problémy sú stále väčšie. Pomaličky, ale isto nám kolabuje doprava postupne po celom svete. Už to vidíme aj u nás na Slovensku, že sú v tých väčších mestách pravidelne zápchy na cestách. Najhoršie to má samozrejme Bratislava. Bežne keď počúvame v rádiu, tak tie zápchy sú aj hodinové a to ešte keď sa k tomu prída nejaká tá snehová kalamita, tak sa situácia samozrejme zhoršuje. Cesty nevieme do nekonečna rozširovať, takisto tých aut neustále pribúda a tým pádom už to začína byť neudržateľné. Stále sú väčšie problémy aj s parkovaním, takže určite vznikla už potreba riešiť dopravu ako takú. Práve tak, ako môžete vidieť na tomto snímku, že na tomto snímku, tak jediná cesta, ktorá vedie k riešeniu dopravy momentálne, je posunúť sa na druhú úroveň, čiže nezostať na zemi, kde funguje väčšina dopravy, okrem leteckej, ale využiť tú druhú úroveň, po ktorej sa vlastne budeme prepravovať, či už my ľudia, alebo aj tovary. Tento systém vymyslel pán Junický, ako to môžete vidieť na tomto snímku, čiže každý dobrý projekt musí mať jasného zakladateľa alebo tvorcu celej tej myšlienky. Čiže celé to vymyslel tento pán Anatolij Eduardovič Junický. Je to ruský vedec, vynálezca a podnikateľ. Čo je dôležité povedať, že on sa tomuto projektu, respektíve tejto dopravnej technológii venuje už 40 rokov. Čiže toto je dosť dôležité si uvedomiť, že nie je to niečo, čo tu je pár rokov, ako napríklad Hyperloop, o ktorom tiež už je dosť zmienok v médiách, ale táto myšlienka sa vyvíja 40 rokov. Samozrejme, boli tam rôzne prekážky, celú históriu vám nebudem rozprávať, kto má záujem si pozrieť veci aj z histórie, tak do chatu vám pridám osobnú stránku pána Junického a tam si viete nájsť aj informácie z jeho začiatkov. Čiže tu je na ňho stránka, kľudne, keď vás bude zaujímať dopodrobná a viac týchto informácií, tak je v angličtine a v ruštine. Samozrejme funguje aj Google prekladač, takže každý sa dostane k tým informáciám. Čo ešte spomeniem,
u pána Junického, dá sa povedať, že on je genius vo svojom obore, je držiteľom viacerých patentov a vynálezov, takisto dostal rôzne ocenenia a diplomy, tak ako to môžete vidieť na tomto snímku, ako hovorím, nebudem ho rozoberať dopodrobne, pretože to by sme tu boli celkom dlho, lebo len o ňom sa dá rozprávať aspoň na pol hodinu. Čiže kto má záujem, potom bude priestor na konci na otázky, čiže kľudne sa môžete pýtať, čokoľvek vás bude potom zaujímať. Poďme ďalej. Celé je to postavené na strunovej technológii, ktorú vymyslel pán Junický. Tu je obrázok, na ktorom to môžete vidieť, kde vo vnútri sú predpäté struny, respektíve oceľové lana, ktoré sú zaliaté betónom a vďaka tomu nejako mi ten kurzor tu zostal. Tak, čiže tu sú tie oceľové struny, dookola je ten betón. A vďaka tomu ten betón zabraňuje rozťažnosti tej kolejnice, čiže je to použiteľné za každého počasia od plus 70 stupňov do minus 70 stupňov. Taktiež tá kolejnica je dokonale hladká a vďaka tomu zase je možné dosahovať extrémne vysoké rýchlosti, kde pri vysokorýchlostnej doprave je to rýchlosť až 500 km za hodinu. Taktiež tým, že tie struny sú predpäté, tak zvyšuje to nosnosť celej tej konštrukcie. Uvidíte to na ďalších obrázkoch, ale tá konštrukcia nie je vôbec taká masívna ako napríklad železničný most alebo viadukty pri železničnej doprave. Čo sa týka tej strunovej technológii, ďalšia vec, ktorú vymyslel pán Junický, je motokoleso. Ten prierez toho motokolesa máte na tomto obrázku. V reále vyzerá nejako takto. Čo sa týka toho, tak to motokoleso bude slúžiť na pohon s tým, že funguje na podobnom princípe ako dynamo. To znamená, že keď sa dá do pohybu, tak si to samo vyrába elektrickú energiu na pohon. Čo sa týka toho, tak ešte sa na tú konštrukciu budú dobudovávať aj solárne panely a veterné turbínky, ktoré vlastne budú znásobovať výrobu tej elektrickej energie a dokonca bude stačiť 20% vyrobenej energie na ten pohon a 80% si to vlastne uchová. Napríklad ten Unibike a Unibus budú mať samostatné akumulátory, kde sa bude uchovávať tá vyrobená elektrická energia. Dokonca sa to bude dať potom prepojiť aj s elektrickou sieťou a tým pádom sa tá elektrina vyrobená bude využívať na iné účely. Toto veľmi zaujalo napríklad takú Indiu, ktorá má problémy s elektrifikáciou a práve takúto vyrobenú elektrickú energiu sa jej oplatí využívať. Taktiež veľmi významné je to bočné koliesko, ktoré je v tomto krúžku, ktoré vlastne slúži proti vykoľajeniu, čiže tieto dopravné prostriedky, či už sú to unibajky, unibusy, unikári, tak sa nedajú vykoľajiť tak, ako to je napríklad pri klasickom vlaku. Čo sa týka bezpečnosti, tak bude to najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Teraz už prechádzame k jednotlivým druhom tej dopravy s tým, že čo sa týka toho, tak sú 4 základné druhy dopravy, ktoré bude riešiť Skyway technológia. Tu tiež by som zdôraznil, že momentálne neexistuje žiadna firma na svete, ktorá by komplexne riešila dopravu ako takú. Práve o to sa ide pokúsiť Skyway a je stále väčší záujem o túto technológiu a o túto dopravu. Čiže ten potenciál je obrovský.
A dokonca by som povedal, že táto spoločnosť sa môže stať takým monopolom do budúcna, keďže vlastne nebude mať konkurenciu, lebo všetky ostatné spoločnosti, ktoré momentálne riešia dopravu, tak sa zameriavajú len na určité segmenty v tej danej doprave, ale ani jedna firma nerieši komplexne dopravu. Tu budú 4 základné typy dopravy, a to je mestská, nákladná, vysokorýchlostná a potom športovo-vyhliadková alebo turisticko-rekreačná, sa dá povedať. Tá bude na tom ďalšom snímku. Prvá je mestská doprava alebo aj medzimestská. Na to sa budú používať unibusy. Môžete ich vidieť na tomto maličkom obrázku tu aj tu. Čiže je úplne jedno, aká bude situácia na cestách. Môžete to vidieť tu dole. Tieto unibusy pôjdu veľmi rýchlo, spoľahlivo a bezpečne z miesta A do bodu B. Čiže práve tým, že ľudia začnú určite využívať túto Skyway technológiu, tak sa celkovo odľahčí dopravná infraštruktúra a pomôže to do budúcna aj tej automobilovej doprave, ktorá pomaličky zlyháva. Už aj tam sa začínajú riešiť napríklad konkrétne bezpilotné auta alebo aj elektromobily, čiže aj tam ten pokrok napreduje, ale nerieši sa ten hlavný problém, a to je ten, že aut je stále viac, tým pádom sa zvyšuje aj nehodovosť a stále sú väčšie problémy s parkovaním a stále je aj viacej tých dopravných zápch na ceste. A taktiež novým fenoménom je to, že niekedy tie auta boli vyťažované, kde bežne v jednom aute sa viezli naraz 4 aj 5 ľudia. Teraz je to z pravidla 1 až 2 ľudia, čiže štatistika je okolo 1,5 človeka na každé auto. A práve aj preto sú tie problémy v automobilovej doprave. Ale či tu budeme mať bezpilotné auta, elektromobily alebo akékoľvek iné auta, ten hlavný problém sa nevyrieši, lebo všetci zostanú vlastne na zemi na tej prvej úrovni. Čiže my, čo budeme používať Skyway, tak vlastne nebudeme vôbec musieť riešiť nejaké zápchy, pretože tu tie unibusy môžu za sebou chodiť aj každé 2-3 sekundy. Čiže o nejakých zápchach sa nedá vôbec rozprávať. Čo sa týka rýchlosti, tak na mestskú dopravu bude rýchlosť až 150 km za hodinu, čo je skvelá rýchlosť, pretože teraz cez mesta máme autami povolenú 50, ale ani to sa nedosahuje v tých väčších mestách určite, pretože máme rôzne kruhové objazdy, semafory a veľa aut, hlavne v špičke, čiže bežne sa neprejde naprieč takou Bratislavou ani priemernou rýchlosťou nejakých 30 km za hodinu. Tu bude priemerná rýchlosť aj okolo 80 km, čo je skvelé, a preto sa z jednej strany mesta na druhu ľudia veľmi rýchlo budú prepravovať. A vzdialenosť pri tej mestskej doprave bude do 200 km. Čiže hlavne tam, kde sú blízko mesta medzi sebou, tak sa prepoja. Alebo z letiska do centra mesta všetky, respektíve veľa letísk, hlavne nízkonákladových spoločností, je na okrajoch veľkých miest. Čiže tiež treba riešiť tú dopravu a aj na to bude slúžiť Skyway. Samozrejme, určite do budúcna nebude situácia, že tu bude len Skyway a všetky ostatné dopravy zaniknú. To nikto nikdy netvrdil, ani nebude. Skyway bude ako doplnok k tým dopravám, ktoré momentálne poznáme, ale do budúcna je veľká pravdepodobnosť, že časom bude najčastejšie používaná táto doprava Skyway a ostatné budú ľudia využívať stále menej a menej. Čo sa týka tej nákladnej dopravy, tak tam sa budú prepravovať všetky materiály,
či už sú to tuhé látky, kvapaliny, ja neviem, sypké látky, plyny, dokonca nebezpečný chemický tovar, aj celé palety alebo kontajnery. Čiže aj rôzne nerastné suroviny, prosto čokoľvek. Rýchlosť tam bude tiež veľmi značná, až 120 km za hodinu, čo je skvelá rýchlosť. Napríklad v Rusku stále používajú tie ťažkotonážne obrovské vlaky, ktoré majú hocikedy rýchlosť len 10 km za hodinu. Čiže z jednej strany Ruska na druhú trvá tovar prepraviť nie že niekoľko dní, ale aj týždňov. Čiže tým pádom, keď budeme využívať Skyway dopravu, čo bude aj 10-krát rýchlejšie ako týmito klasickými vlakmi, tak to podporí celkovo nielen priemysel, ale aj ekonomiku v daných krajinách, kde budú postavené tieto nákladné trasy. Čo je dôležité, že aj nákladná, aj vysokorýchlostná doprava sa bude budovať na veľké vzdialenosti až 10 000 km, kde sa prepoja navzájom ďaleko od seba vzdialené mesta, ale aj jednotlivé štáty, dokonca aj kontinenty, napríklad Európa s Áziou, Ázia s Afrikou a podobne. Čo som ešte nespomenul, je to, že tento systém sa dokonca dá postaviť aj do mora, tam, kde je plitké dno a kde napríklad nemôžu byť vybudované prístavy, tak tam sa potiahne trať kľudne aj 10 km od pobrežia a tá trať pôjde priamo až k lodi a tam sa ten tovar bude nakladať a vykladať. Čiže to podporí aj obchodovanie medzi krajinami. A keď sa na to pozrieme z hľadiska nejakých čísel alebo nejakých peňazí, tak práve v doprave a v obchodovaní sú najväčšie peniaze, čiže tento projekt má obrovský potenciál, pretože keď dáme tieto dve odvetvia dokopy, tak to sú triliónové čísla. Čo sa týka tej vysokorýchlostnej dopravy, tak rýchlosť tam bude až 500 km za hodinu a prepoja sa tie rôzne štáty, mesta a celé kontinenty. Tu je potom ten štvrtý druh dopravy, ako som spomínal, turisticko-rekreačná alebo aj športovo-vyhliadková sa dá povedať. To budú unibajky, dokonca tieto unibajky boli prvé, ktoré boli skonštruované. Rýchlosť tam bude až 150 km za hodinu. S tým, že takúto testovaciu rýchlosť to už dosiahlo a tento unibike je už aj ocertifikovaný. Bude slúžiť na krátke vzdialenosti do 200 km, aj ponad rieky alebo jazera, na vyhliadkových miestach, v parkoch, v zoologických záhradách budú tieto unibajky v prevádzke. Na obhliadky miest a tých využití bude strašne veľa. K tomu sa tiež ešte dostaneme. Škoda, že vám neviem pustiť nejaké videá, pretože by ste mali lepšiu predstavu, ako to bude vyzerať, ale aspoň vám pridám tiež do chatu. Potom po prezentácii si kľudne pozrite dve videjka na YouTube, ktoré najlepšie približujú túto dopravu. Tak určite odporúčam každému si to pozrieť. A myslím, že budete mať jasnú predstavu, ako to celé bude fungovať, pretože tie testovacie trate, jedna je kompletne dokončená, čiže táto doprava už funguje v tej testovacej prevádzke. Tu sú potom obrázky, tu je obrázok unibajku a unibusu, ktoré boli prvýkrát vystavené na Inotrance v Berlíne. Po roku 2016 konala sa táto medzinárodná výstava 20. až 23. septembra. A ja osobne som sa tam zúčastnil, čiže tam sme všetci prvýkrát na vlastné oči videli
že fakt sa jedná o skutočné veci, pretože dovtedy viacero ľudí malo rôzne pochybnosti, keďže všetko fungovalo len v nejakých počítačových animáciách a papierovej dokumentácii. Reálne výsledky samozrejme neboli. Tento projekt je momentálne už úplne inde, ale ja si ešte pamätám na úplné začiatky, ako tomu bolo 2 roky dozadu. Čo sa týka toho, práve ten Inotrans bol pre firmu prelomový, pretože tam nadviazali aj spoluprácu s viacerými firmami a hlavne veľa ľudí si ich tam prvýkrát všimlo, aj boli tam aj dôležité delegácie z rôznych krajín a práve by som povedal, že po tom Inotrance sa všetko rozbehlo na plné obrátky. Ďalším takou významnou udalosťou bol Ekofestival posledného roku, k tomu sa tiež ešte dostaneme. Čo sa týka toho Berlínu, tak tu môžete vidieť niektoré snímky. Napríklad ako s kamarátom sedíme v tom Unibike-u, čiže každý, kto sa zúčastnil na tej výstave, si vedel sadnúť do toho Unibike-u a vyskúšať. Napríklad tam sú aj pedále, čiže človek cestou do práce si napríklad aj zacvičí ako doma na rodopede, čiže je myslené aj na taký zdravý životný štýl a všetko je prepracované do najmenších detailov. Je tam samozrejme elektronika, internet, dá sa tam nastaviť klimatizácia, pustiť hudba a dokonca čo sa hovorí, že po tejto výstave ich oslovila spoločnosť IBM a tá by mala vyrábať superpočítače práve do týchto Unibike-ov. Na tom strednom obrázku som sa zhovával s pánom Rodom Húkom, ktorý je jeden z najvýznamnejších predstaviteľov v tomto projekte. Je to bývalý minister dopravy Austrálie, čiže má veľké skúsenosti z tohto odvetvia. A veľmi príjemný chlapík, myslím, že už má po 70-ke, ale veľmi čiperný a milý a rád som sa s ním porozprával a on mi práve hovoril, ako je Austrália pripravená na túto technológiu a čo všetko ešte treba tam spraviť, ale on je veľký nadšenec a podporovateľ tejto myšlienky a ja som veľmi rád, že v tomto projekte sú takí ľudia, ako je on. Tu už potom je tá druhá dôležitá udalosť, ktorá tiež dosť veľa znamenala pre firmu a to bol Ekofestival minulého roku. Konkrétne sa to odohralo všetko v jeden deň 1. júla 2017 v Bielorusku v Marine Gorke, nejakých 70 km od hlavného mesta Minsk, s tým, že tam už bola prezentovaná táto technológia pre všetkých ľudí, ktorí sa osobne zúčastnili. Bolo nás tam okolo 5000 z celého sveta. Ako môžete vidieť, tieto unibusy 14-miestne tam boli už v prevádzke, taktiež aj unibajky a tie väčšie unibusy. Tie síce dvojkabínkové boli len na zemi, ale tiež už sú to plne funkčné modely. Taktiež v prevádzke bol aj ten Unitrack, ktorý slúži vlastne na tú nákladnú dopravu. Čiže tam všetci videli na vlastné oči, že sa jedná o technológiu, ktorá je vymyslená, je funkčná. A už teraz vlastne, pokiaľ sme tam boli my, tak ešte stále prebiehal ten certifikačný proces, ktorý bol samozrejme ten najdôležitejší a najviac potrebný, pretože keď sa to má začať reálne budovať vo svete, tak najprv to musí byť ocertifikované, ale už aj túto fázu sme úspešne završili, pretože už máme aj tie certifikáty, konkrétne na Unibike
na Unibike a na Unibus, čiže momentálne už nič nebráni tej reálnej výstavbe. Tu sú ešte nejaké fotky s tými najvýznamnejšími predstaviteľmi tejto spoločnosti Skyway. Ja si najviac cením fotku s pánom Junickým, keďže som sa s ním mal tú čest stretnúť a aj osobne si podať ruku. Škoda, že ja neovládam ruský jazyk, ale mňa to už minulo, keď som ja študoval. Ja skôr som dobrý v angličtine, ale rusky neovládam. Ale zase na druhej strane väčšina ľudí vo firme rozpráva anglicky, čiže keď chodia ku nám riaditeľia na konferencie, tak či s Alexom Suchodajevom, alebo predtým aj s Viktorom Baburinom, tak som sa vedel porozprávať. No a to je tiež dosť dôležité, by som povedal, mať informácie z prvej ruky. Čo sa mne osobne veľmi páči, je, že firma pravidelne zverejňuje najnovšie informácie na svojich oficiálnych stránkach, či už na weboch, alebo aj na facebookových stránkach a podobne. Dovolím si povedať, že je veľmi málo firiem, ktoré zverejňujú viac informácií, ako je práve spoločnosť Skyway. Takže každý, kto má čas a chuť si tieto informácie pozerať a čítať, tak vie si o tom nájsť strašne veľa na internete. Samozrejme, sú aj rôzne negatívne informácie. To hovorím napriamo, pretože nie je čo tajiť. V podstate negatívne a kritické informácie človek nájde o každej firme. Je to z viacerých dôvodov. Ten hlavný je, že väčšina vecí, ktoré sa píšu negatívne, tak už dávno nie sú pravdivé, alebo niektoré neboli nikdy pravdivé. Ale keďže je sloboda prejavu a na internete si kvázi môže napísať každý čokoľvek, tak tie rôzne informácie si človek vie tam nájsť. Je potom skôr dôležité si hľadať pôvod zdroja toho alebo nejakých tých faktov a argumentov, čo nie každý si už potom dohľadáva, lebo ja tiež môžem kritizovať nejakú jadrovú fyziku, ale keďže do toho vôbec nevidím, tak je to len môj názor, ale ničím nepodložený. A takýchto stránok je na internete dosť veľa, takže preto aj ja o tom hovorím a nemám problém. Občas si aj čítam tie negatívne diskusie, ale povedal by som, že väčšinu tých faktov alebo rôznych argumentov, kde sa spomína bežne, že toto celé je podvod a že to nikdy nebude fungovať a podobné veci, tak viem veľmi ľahko vyvrátiť. Čiže kľudne na konci bude aj na to priestor v otázkach. Tu na tomto obrázku môžete vidieť, že tento systém je špecifický aj v tom, že momentálne žiadna iná spoločnosť na svete, ktorá rieši dopravu, nevyužíva nejakú kolejnicu alebo nejakú trasu z oboch strán. Skyway používa závesný systém, čiže tu ako to môžete vidieť, že je to na tej kolejnici, na tej estakade zavesené, ale aj návesný, že ako keby to bolo položené na tom. A tým pádom je každá jedna kolejnica využitá dvakrát, čo samozrejme súvisí aj s úsporou materiálu a tak ďalej. Čiže v tomto je tiež výnimočný a bezkonkurenčný tento dopravný systém. Samozrejme, že dá sa to rôzne kombinovať. Napríklad na vrchu môže byť aj kontajnerová doprava, mestská doprava môže byť na spodku, nákladná doprava môže byť tiež zo spodu alebo aj z vrchu, vysokorýchlostná doprava z vrchu, samozrejme oboma smermi, čiže fakt tento systém je výnimočný a tak ako to môžete vidieť, že je to 4 v 1, lebo na každú kolejnicu sa dajú nainštalovať všetky 4 tie dopravné systémy, čiže mestská,
nákladná, vysokorýchlostná a aj tá turisticko-rekreačná. Tento ďalší snímok zobrazuje tiež ďalšiu výnimočnosť, a to je to, že dokonca sa Skyway technológia dá vybudovať aj na púšti. Tento obrázok zaujal hlavne arabské krajiny, to sú tie krajiny okolo Perského zálivu, GCC, ako je Bahrain, Kuwait, Oman, Katar, Spojené arabské emiráty a Saudská Arábia, týchto 6 krajín, pretože oni tam majú dosť nehostinné podmienky, samé púšte, polopúšte, a je problém tam budovať či už koľajnice, alebo asfaltové cesty, keďže tam sú tie rôzne piesočné duny, kde sa tie piesky pohyblivé presúvajú z jednej strany na druhu. Ale práve túto Skyway dopravu si tam vedie nasadiť, pretože môže to byť v rôznej výške nad zemou. A čo je tiež dôležité, je, že nie je potrebné budovať inžinierske siete a všetko je zabudované priamo v tej estakáde. Na ďalšom snímku zase môžete vidieť, že tento projekt je veľmi ekologický, o tom som ešte nehovoril, ale tiež je to obrovská výhoda a aj kvôli tomu má stále väčšiu podporu a je stále o ňo väčší záujem, pretože toto bude jediná dopravná technológia, ktorá je priateľská k životnému prostrediu. Všetky ostatné dopravné systémy, ktoré momentálne poznáme a používame, znečisťujú životné prostredie, či už viac alebo menej. Samozrejme, najviac znečisťuje práve ten automobilový priemysel cez rôzne exhaláty a podobne, ale Skyway doprava sa bude dať budovať dokonca aj v chránených územiach, aj v korytách riek, ako približuje tento snímok. Ak si človek odmyslí celú tú estakádu, tak tá krajina zostáva absolútne nedotknutá. Toto zaujalo napríklad Švajčiarov a oni práve tento dopravný systém chcú využiť vo Švajčiarsku, konkrétne v Alpách, kde plánujú prepojiť lyžiarske strediska. Čiže tých adresných projektov už je pripravených celkom dosť po celom svete, v rôznych krajinách. K tomu sa tiež ešte postupne dostanem, ale aspoň to Švajčiarsko som teraz chcel spomenúť. Tu zase môžete vidieť, že tento projekt je fakt prepracovaný do najmenších detailov, dokonca aj ten dizajn bude prispôsobený jednotlivým krajinám, konkrétne ich kultúram a náboženstiev, čiže bavíme sa teraz o tom dizajne, o tej architektúre jednotlivých staníc a prestupných miest. Aby som to povedal tak po slovensky, tak nebude každá stanica na jedno kopyto, ale budú odlišné podľa toho, v ktorej krajine to bude vybudované. Samozrejme, v Dubaji bude to vyzerať úplne inak ako niekde v Ázii alebo niekde v Austrálii a podobne. Čo sa týka tých výhod, niektoré som vám spomenul, ďalšie tie výhody alebo dôsledky by sa dali rozdeliť do dvoch hlavných skupín, a to sú sociálne a ekologické. Čo sa týka tých sociálnych, tak tým, že vlastne je to nová inovatívna doprava, tak vzniknú nové odbory, zamestná sa x ľudí, ktorí budú či už konkrétne zapojení pri výstavbe alebo aj pri prevádzke a podobne. Tak tým pádom stále, keď sa niečo v ekonomike stavia, tak sa aj zvyšujú príjmy do štátneho rozpočtu, čiže budú radi aj tí politici a vrcholní predstavitelia štátu.
A na ďalšej strane zase potom stále sa zvyšuje a zlepšuje celková životná úroveň obyvateľstva. A čo je dôležité povedať je, že ľudia získajú aj to najcenejšie, čo má každý rovnaké a je veľmi málo veličín, ktoré máme rovnaké na tomto svete a nikto si to nevie kúpiť alebo predĺžiť a to je ten drahocenný čas. Čiže tým, že sa budú ľudia rýchlejšie prepravať do práce, ľudia môžu získať aj hodinu naviac denne, pretože môžu byť fakt, že o pol hodiny v práci skôr, aj tam, aj o pol hodiny naspäť, tak ten čas sa nejako nedá kúpiť, ani tí najväčší boháči na svete si to nejako nevedia vybaviť. A práve tým, že každý treba získať nejaký ten naviac čas, ktorý bude môcť stráviť či už s rodinou, alebo na nejaké koničky, alebo prosto na čokoľvek, tak to je ďalšia výhoda celého tohto projektu. Čo sa týka tej ekológie, tak samozrejme tam je kľúčové to, že to nebude znečisťovať a zaťažovať životné prostredie, ako som už spomínal, ale taktiež významné je to, že nebude to nejako zabraňovať zvieratám a živočíchom k voľnej migrácii. Tak ako môžete vidieť na tomto maličkom snímku, popod to budú môcť sa pásť napríklad srny, jelene, bizony, žirafy a rôzne tie zvieratá. Ponad to zase budú prelietávať vtáky. Čiže tým pádom nebudeme zasahovať do teritoria živočíchov, čo každý iný dopravný systém takúto výhodu neposkytuje. Pretože keď sa budujú napríklad diaľnice, tak automaticky, ak tam bol revír treba s jeleňou, tak musia ho zmeniť, pretože už sa nikdy nedostanú na tie územia, ktoré sú zavraté potom tými asfaltovými cestami. Nehovorím už o nejakých zničených cestách asfaltových alebo o potrebovaných pneumatikách. To je tiež stále väčší problém s tými odpadmi a práve aj celkovo tento Skyway projekt smeruje k vesmírnemu projektu Spaceway, kde by sa práve mali riešiť potom aj odpady, ako sa budú vyvážať a likvidovať vo vesmíre. Tam to je otázka ešte, by som povedal, takej vzdialenejšej budúcnosti. Verím, že aj toho sa dožijeme, ale samozrejme najprv je dôležité vybudovať dopravu tu na Zemi. Taktiež veľmi dôležitá je bezpečnosť. To je tiež jedna z najdôležitejších charakteristik pri každom dopravnom systéme či technológii. Práve ako som už spomínal, bude to najbezpečnejšia doprava, aká kedy bola vymyslená. Už len tým, že vlastne ideme na tú druhú úroveň, kde sa to nemôže zraziť so žiadnym iným dopravným prostriedkom, pretože všetky chodia po zemi, samozrejme mimo lietadiel, ktoré sú ale zase moc vysoko. Čiže ani tie dopravné prostriedky, ani žiadnych chodcov tieto unibusy alebo unibajky nemôžu zraziť a ani žiadne zvieratá. Tým pádom nehrozí žiadna zrážka, bude tam nulová nehodovosť a už len tým, že to je na tej druhej úrovni, sa zvyšuje bezpečnosť minimálne 100-násobne. Ďalej je tam ten špeciálny systém proti vykoľajeniu, to bočné kolesko, ktoré zvyšuje bezpečnosť minimálne 10-násobne a voči napríklad takej automobilovej doprave je celkovo tento systém 10 000 krát bezpečnejší. Takže tá bezpečnosť je samozrejme dôležitá a taktiež tá nehodovosť je najvyššia práve v tom automobilovom priemysle, v tej automobilovej doprave. Ročne zomrie na cestách
vyše 1,5 milióna ľudí a dokonca vyše 10 miliónov má rôzne trvalé následky. A práve toto je tiež jeden z cieľov firmy, začať znižovať tieto nepríjemné štatistiky. Ak by sa ročne podarilo zachrániť čo i len 100-200 tisíc ľudí, tak by to bolo, tak by to boli skvelé čísla. Teraz už prechádzame k jednotlivým projektom, ktoré sú pripravené. Tu môžete vidieť všetky výhody, ktoré sa týkajú, dá sa povedať, každého jedného adresného projektu. Budú tam veľmi nízke náklady, čo sa týka výstavby. Konkrétne je prepočítané, že 1 km takejto kolejnice bude stať 1,5 až 3 milióny dolárov, čo je podstatne lacnejšie ako napríklad výstavba diaľnic alebo železnice. Takisto tam budú minimálne prevádzkové náklady, pretože tento celý systém bude plne zautomatizovaný. Čo sa týka toho, nebude tam žiaden šofér sedieť vo vnútri, ale všetko bude ovládané najnovšou technológiou cez rôzne počítače a satelity. Čiže tým pádom je vylúčená aj chyba ľudského faktora, čo je najčastejší problém pri napríklad pri leteckých nešťastiach. Aj čo padli tí hokejisti Jaroslavu s naším Dimitrom, tak tiež bolo dokázané, že sa jednalo o chybu pilotov. Bohužiaľ, tie životy tým hráčom to už nikdy nevráti. Čo sa týka ďalších výhod, tak samozrejme, že bude to zaberať minimum úrodnej pôdy, takisto veľmi rýchla návratnosť investície, to je zaujímavé hlavne pre investorov, kde je pripočítaná návratnosť podľa toho, o ktorý druh dopravy sa bude jednať od 3 do 7 rokov. Čiže aj teraz u nás na Slovensku bežne dotujú mesta mestskú hromadnú dopravu, či už autobusovú a železničnú a podobne. Ale ak by mali Skyway technológiu o pár rokov, tak tento systém by bol samostatný a na svoju prevádzku by si v pohode zarobil, keďže sú tam minimálne náklady. Čiže tá návratnosť je tam fakt veľmi rýchla, kde sa to vôbec nedá porovnať s takými diaľnicami alebo výstavou metra, nejakej železnice a podobne, kde je návratnosť 15, 20, niekedy aj 30 rokov. Tu už je prvý projekt, kde sa bude budovať v Abu Dhabi líniové mestečko na tom umelom Kušnom ostrove, ako môžete vidieť na tom maličkom obrázku vľavo, s tým, že celé sa to zazelená a vystaví sa tam komplexný mestský dopravný systém Skyway. Ako to môžete vidieť, na tom ďalšom obrázku je to priblížené. Konkrétne tie piliere, ktoré budú slúžiť aj ako prestupné stanice, tak sú zároveň polifunkčné budovy, kde sa bude aj bývať. Čiže bude to spojené aj s developerskými projektami. A to bude tiež ďalší príjem pre firmu. Bude tu využitá aj gravitácia, čiže zase úspora, čo sa týka pohonu a podobne. Tu je potom obrázok znútra stanice, kde tiež nehrozí žiadna nehoda alebo zrážka, pretože na tej istej úrovni sa jednotlivé dopravné prostriedky nebudú krížovať. Kto bude chcieť ísť napríklad na iný smer, tak zíde alebo vyjde o poschodie vyššie a nižšie a pôjde na ten iný smer. Čiže podobne ako fungujú metra. Čo sa týka tých projektov, tak tým, že to je ruský projekt, tak v podstate všetky veľké ruské mesta majú pripravené svoje projekty. Toto je konkrétne prepojenie letiska v Petrohrade so zastávkou metra.
Čiže aj tu môžete vidieť, že to prepojenie na súčasné dopravné systémy, ktoré využívame, bude fungovať a bude sa to navzájom doplňať a tým pádom Skyway nebude hlavná konkurencia pre súčasné dopravné systémy, ale bude taký doplnok a pomoc voči tým dopravným problémom, ktoré tu momentálne sú. Tu je potom ten pán Rod Hook, ktorého som spomínal na začiatku, že ja osobne som sa s ním stretol. A práve v Austrálii už bola založená dcérska spoločnosť Skyway Transport Austrálie. Práve pán Hook je jej riaditeľom. On sa dokonca bude spolupodieľať aj na výstavbe, pretože je majiteľom veľkej stavebnej spoločnosti Rod Hook & Associates. A preto hlavne vďaka nemu je Austrália veľmi dobre pripravená na celú túto technológiu. Tu zase môžete vidieť už plánik konkrétne toho ekotechnoparku, kde sa budujú testovacie trate, kde bol aj ten ekofestival v lete. Samozrejme aj toto leto sa plánuje ekofestival, takže každý, kto chce vidieť naživo túto technológiu a tieto dopravné prostriedky, tak ja veľmi odporúčam výlet do toho Bieloruska. Predbežný termín bol stanovený na 7. júla toto leto. Nie je to ešte definitívne potvrdené. Najneskôr 3 mesiace pred tou udalosťou by to malo byť definitívne potvrdené. Ja osobne určite sa tam pôjdem znova pozrieť. Bielorusko je veľmi krásna krajina, veľmi čistá. Ja celkom dosť cestujem a pochodil som aj napríklad severské krajiny, ktoré sa tiež vyznačujú čistotou, ale Bielorusko ma v tomto ohromilo a dovolím si povedať, že zatiaľ som nebol v čistejšej krajine, ako je Bielorusko. Čiže každému odporúčam ísť aj osobne pozrieť do toho ekotechnoparku. Má rozlohu 36 hektárov s tým, že sa tam stavajú 3 testovacie trate. Celkom na kraji sa momentálne buduje nákladná trasa. Aj včera som pozeral najnovšie video, čiže o pár týždňov už bude táto dráha dokončená. Momentálne v strede je kompletne dokončená mestská trasa, ktorá vlastne už je aj ocertifikovaná. A celkom na boku je tá vysokorýchlostná, ktorá sa momentálne tiež stavia a tam je potrebné postaviť 22-kilometrový úsek, na ktorej potom sa bude certifikovať tá vysokorýchlostná doprava, kde rýchlosť bude až 500 km za hodinu. Čo sa týka aktuálneho stavu, na tomto snímku môžete vidieť aktuálne fotky. Stále samozrejme prebieha výstavba na to dobudovanie ekotechnoparku je potrebných stále ešte okolo 150 miliónov dolárov, čo nie je nejaká nízka suma, ale je vymyslený veľmi zaujímavý systém, ako tie peniaze zbierať, a k tomu sa tiež o chvíľku dostaneme. Tiež veľmi dôležitý dokument, ktorý spoločnosť dostala v roku 2016, vo februári, konkrétne 11. februára, je strategické uznanie priamo od Ministerstva dopravy Ruskej federácie, ktoré uznalo, že sa skutočne jedná o inovatívnu dopravnú technológiu. Čiže pán Junický vyvíjal túto myšlienku, túto technológiu skoro 39 rokov a až potom dostal uznanie, národné uznanie od vlastnej krajiny. Neviem, kto z nás všetkých, čo teraz sme v tejto
miestnosti by bol ochotný niečo tak venovať sa niečomu tak dlho, bez toho, aby mal podporu aj od vlastnej krajiny. O to viac ja cením pána Junického. Momentálne už vlastne prišla tá certifikačná fáza. Spoločnosť Strunové technológie bola ocertifikovaná koncom mája minulého roku. Dokonca už získali aj certifikát ISO 9001. A najnovšie, ako som spomínal, majú už aj certifikáty za ten Unibike a Unibus a kolejnicový systém. Konkrétne tieto najdôležitejšie certifikáty, za ktorými sa čakalo celkom dlho, tak dostala spoločnosť 15. decembra minulého roku, čiže zhruba nejaké 2 mesiace dozadu. A preto tento rok sa už má začať reálna výstavba týchto jednotlivých trás. Samozrejme začne sa s mestskou dopravnou trasou a neskôr by mala prísť aj nákladná a úplne na konci potom tá vysokorýchlostná, ktorá je najkomplikovanejšia a tá sa bude certifikovať ako posledná. No a teraz vlastne prichádzame k tomu systému, akým sa zbierajú peniaze na tento projekt. Je to veľmi, veľmi zaujímavý systém, konkrétne pod anglickým názvom Crowd Investing. Po slovensky by sme mohli povedať, že sa jedná o kolektívne alebo ľudové financovanie, kde vlastne bežní ľudia, široká verejnosť má príležitosť a finančne podporiť tento projekt, samozrejme podľa toho každý, koľko kto uzná za vhodné. A na oplátku spoločnosť rozpredáva podiely, čiže všetci ľudia, ktorí finančne prispejú do tohto projektu, sa stávajú spolupodielníkmi alebo spoluvlastníkmi tejto technológie. A momentálne sa rozpredávajú balíky týchto podielov. Tu môžete vidieť také špecifické, sú dokonca aj detské balíčky, čiže rodičia môžu kúpiť tieto balíky svojim nepolnoletým deťom, alebo tu je potom balíček Inotrans, kde sa investuje trikrát po $1,000 dokopy. Investor získava 370 tisíc podielov. Taktiež sú jednorazové balíčky alebo balíčky na splátky. Je 5 splátkových programov. Tu sú prvé dva. Štart a senior, kde sa platí každý mesiac stanovená suma. Pri tom štart balíčku, ktorý je najmenší, je $25 mesačne. Pri tom senior balíčku je $50 mesačne. Potom sú ďalšie 3 balíčky, a to je stabilný biznis a biznis štart, kde sa platí 100, 200 alebo $300 mesačne. Približím vám jeden z týchto balíčkov, aby ste mali jasnú predstavu, že o čo vlastne ide. Takže zameriam sa na tento $200 balíček, ktorý je na Slovensku najviac predávaný. A preto práve tento som sa rozhodol vám priblížiť. Čiže investícia tam je $200, je dokopy 9 splátok, čiže celková investícia je $1,800. S tým, že ako náhle, toto sú aj zvýhodnené balíčky a práve to zvýhodnenie vie investor získať vtedy, ako náhle na začiatku zaplatí dvojitú splátku. Potom vlastne, keď zaplatí na začiatku $400 a ďalšie mesiace po 200, ako náhle doplatí si celý balíček, čiže splatí tých $1,800, či už za tých 8 mesiacov, alebo má možnosť to vyplatiť aj skôr, tak automaticky na konci potom dostane 189 tisíc podielov. Diskont tam vychádza 105. Ten diskont vyjadruje vlastne zľavu, koľkokrát lacnejšie
kupuje každý jeden podiel momentálne, ako bude jeho minimálna hodnota v budúcnosti. Poviem to trošku inak. Najprv však by som povedal, že nominálna hodnota každého podielu, dá sa povedať, že je to opcia na budúce akcie, čiže momentálne to zatiaľ nie sú obchodovateľné akcie na burze, pretože firma ešte nevstúpila na burzu, ale plánuje tak urobiť v budúcnosti, aj keď ešte nebol presne samozrejme stanovený termín. Bude to niekoľko rokov, to teraz zatiaľ nemusíme riešiť. Čo je dôležité je, že sú to uzavreté akcie, alebo inak povedané startupové akcie, čiže zálohové akcie. A každý teraz, kto si zakúpi tento balíček, tak za jeden investovaný dolár dostane práve tých 105 podielov alebo 105 uzatvorených startupových akcií. S tým, že každá akcia bude mať minimálne 1 dolár hodnotu, ako náhle firma bude vstupovať na tú oficiálnu burzu. Čiže ako keby sme teraz za 1 dolár kupovali minimálne 105 dolárov v budúcnosti. Samozrejme, tie akcie potom budú aj rásť, to je viac než isté. Takto isto napredovali aj Google, Facebook, respektíve sa vyvíjali. Čiže zatiaľ zostaňme pri tom doláre, ale neskôr tie čísla budú podstatne väčšie. Opýtam sa aspoň tak narýchlo, že či som to povedal dostatočne zrozumiteľne. Lebo pochopiť vlastne tieto balíky je to najdôležitejšie. Lebo celý projekt je hlavne o tom a myslím, že každý mi dá za pravdu, že výhody toho celého projektu sú tu značné. Momentálne neexistuje žiaden dopravný systém, ktorý by sa k tomu čo i len priblížoval. Ale ak chceme niečo z toho aj mať, nielen byť zákazníkmi neskôr, tak práve ide o tie investície. Koľko kto do toho je schopný a ochotný zainvestovať. Dobre, čiže myslím, že k tým balíkom všetko, ak niečo nebude jasné, tak potom na konci sa pýtajte. Samozrejme sú aj väčšie balíčky na splátky, to sú už pre takých väčších investorov, kde sa platí 500, 1000, 2500 alebo 5000 dolárov. Samozrejme čím vyššia investícia, tým vyšší koeficient, čiže tým vyššia zľava. Je to logické, všade, kde je vyššia investícia, tak je vyššia výhoda. Potom sú aj jednorázové balíčky. To sú tiež hlavne pre takých väčších investorov, kde sa investuje jednorazovo od 5000 dolárov, čiže sú 4 balíčky 5000, 10000, 25000 alebo 50000 dolárov jednorazovo. No a poďme aj k nejakým tým garanciám a istotám, pretože toto ľudia najviac chcú počuť. Odkiaľ sú vlastne všetky tie čísla? Tak v roku 2013 bola spoločnosť Skyway celé to duševné vlastníctvo, všetky patenty, celé know-how, celá vlastne tá technológia ohodnotená na 400,8 miliardy dolárov. Čiže celé to duševné vlastníctvo má takú hodnotu. No a teraz vlastne sa vydali tie podiely. Presne preto je jeden podiel 1 dolár, čiže je 400,8 miliard podielov a tie sa teraz rozpredávajú medzi malých a veľkých investorov. Na polovičnú väčšinu si necháva samozrejme pán Junický, aby nikto nevedel prevziať kontrolu a moc nad jeho firmou a rozhodovaním a zvyšok sa rozpredáva medzi investorov. Nominálnu hodnotu 1 dolár som spomínal s tým, že samozrejme na začiatku je tam klientská zmluva, ako náhle sa človek rozhodne investovať,
tak má zafixovaný potom koeficient, čiže stačí, že je urobená jedna splátka v tejto etape, momentálne sme v 10. etape, celkovo je 15 etap. Stále keď sa prechádza do ďalšej etapy, tak sa tie koeficienty, tie zľavy znižujú, čiže určite by som neodkladal túto investíciu na nejakú dlhšiu dobu, pretože je možné, že v dohľadnej dobe prejdeme do 11. etapy, kde sa znížia tie koeficienty približne o 20 až 30%. Ako náhle je splatený balíček, tak investor je zaradený do registra všetkých akcionárov, ktorý je v súlade s britským právom. Samozrejme, to je veľmi prísne a chráni investora. Je tam kúpno-predajná zmluva, takže všetko, tá zmluva je celkom dlhá, je v angličtine a v ruštine, každý si ju vie stiahnuť, prečítať. Čo sa týka toho, už momentálne je vyše 400 tisíc investorov z celého sveta a z vyše 200 krajín. Čiže tento projekt má stále väčšiu podporu a je len na nás, hlavne tí, čo aktívne podporujeme tento projekt, ako sa to bude celé ďalej vyvíjať. Už sa dostávame do záveru, tak nakoniec by som len položil jednu otázku, že kto z vás, čo sme tu všetci, je akcionárom niektorej z týchto úspešných spoločností. Kľudne by sme tu mohli pridať aj Facebook alebo nejaké ďalšie, Coca-Cola, McDonald's a podobne. Pretože dostať sa k akciám na začiatku spoločnosti, keď ešte nikto nevie určiť potenciál tej danej firmy, tak nie je len tak ľahké, alebo prosto nikto nevie odhadnúť, že čo môže z tej firmy vzniknúť. Priblížil by som napríklad ten Apple. V roku 1976 boli traja zakladatelia, samozrejme najznámejší je Steve Jobs, ktorý už ale nie je medzi nami, ale taký, o ktorom sa menej toho vie, je Ron Wayne, ktorý po 2 týždňoch odpredal svoj 10% podiel, ktorý mal vo firme za $800. A ten jeho podiel má v súčasnosti hodnotu vyše $55 miliárd. Čiže asi to nebolo najrozumnejšie rozhodnutie, ale ľudia robia rôzne rozhodnutia. Každý si je strojcom svojho šťastia a osudu. A ja aj len na vás teraz, či vás táto ponuka oslovila, alebo či o nej aspoň budete uvažovať, lebo všetko tu je na dobrovoľnej báze a nikto vás do ničoho nebude nútiť. Ak vás to zaujalo, tak porúčam kontaktovať tých ľudí, ktorí vás sem pozvali. No a oni vám vedia určite dovysvetľovať aj nejaké ďalšie veci, ktoré vás budú zaujímať k tomu. Ešte spomeniem, že tento projekt podporuje napríklad aj samotný Dalaj Lama, ktorý je celosvetovo uznávaná a rešpektovaná osobnosť. Dokonca on podporuje konkrétne budovanie tých líniových mestečiek, kde napríklad v Indii má vzniknúť 109 takýchto mestečiek a osobne pozval pána Junického na také osobné stretnutie priamo do Indie, kde on žije a jedna z tých tratí by mala ísť aj popred sídlo pána Dalaj Lámu. Čiže toľko k tomu. Tu je potom obrázok práve tie líniové mestečka alebo smart cities, inteligentné mesta, o ktorých sa stále viac hovorí už aj u nás na Slovensku v médiách, tak ponúkajú nádherné obrázky, kde prekvitá zeleň príroda. By som povedal, kde bude taký čistejší, zdravší a lepší život. A keď tu chceme niečo nechať pre ďalšie generácie, tak určite radšej takýto svet ako nejakú betonovú džunglu,
podobnú, ako je na Manhattane v New Yorku napríklad. Tak toľko z mojej strany, teraz je priestor na otázky. Ja si narýchlo prebehnem chat, čo ste sa tam pýtali, a budem sa k tomu postupne vyjadrovať. No, predpokladám, že systémy budú riadené počítačmi, ako sú potom zabezpečené prieniky do počítačových sietí. Je to určite otázka na nejaké hackerské útoky a podobne, tak bezpečnosť tam bude zabezpečená. Inak vítam aj pána Solára, ktorý vlastne tiež bol prítomný. Ak chce odpovedať na otázky, môže aj on. Dobrý večer prajem všetkým. Ďakujem Jožkovi za skvelú prezentáciu. Keby sa dalo vidieť, tak ja by som mu takto zatlieskal na túto jeho prvú stredajší webinár. Ja by som mu trošku chcel pomôcť hlavne tými otázkami. Napriek tomu, že nejak dneska neplánoval sa pripájať, lebo ja trošku mám pred sebou šampanské. Lebo dneska vieme, že je významný deň, že je svätý Valentín, ale mne sa narodila ráno vnúčka o 3:45. Malá Tamarka, takže máme dvojnásobnú možnosť oslavovať dneska. Ale napriek tomu vidím, ja, že pán Pavol je tu aktívny v otázkach, čo kvitujem samozrejme. Ja by som len tak veľmi rýchlo prebehol z môjho pohľadu alebo z pohľadu riaditeľa spoločnosti, a potom, pokiaľ samozrejme Jožko ešte bude chcieť niečo pridať, tak nech sa páči. Prečo nie sú stále známe veci ohľadne IPO? No, veľmi jednoduchá odpoveď na túto komplikovane vyzerajúcu otázku. Budeme vedieť na konci tohto roka, či budú vlastne procesy IPO pokračovať takým spôsobom, ako ich poznáme momentálne. Vieme, ktorá burza, ako bude fungovať. Vieme, ako bude tá ekonomika sa v tomto roku vyvíjať. Čiže veľmi ťažko teraz jednoznačne povedať, že vyjdeme na hongkongskú burzu alebo na niektorú z dolárových burz. No, tam vyjdeme, na tú burzu vyjdeme, kde to bude najvýhodnejšie. A samozrejme, pokiaľ by došlo k nejakým turbulenciám v tomto roku, no tak je rozumnejšie radšej vyčkať tie turbulencie a po ustálení proste tých všelijakých výkyvov potom sa zdravým rozumom rozhodnúť. Čiže nebojte sa, to IPO príde. Dôležitá otázka ohľadne IPO. Vieme dobre, že veľa firiem išlo na burzu predčasne, keď ich podiely mali centové hodnoty. A potom nedokázali proste zúročiť tú prácu, nedokázali pozdvihnúť tú spoločnosť a postupne tie spoločnosti zakapali. Naším cieľom je postupne, aby hodnota našich zálohových akcií sa priblížila k nominálnej hodnote, to znamená k tomu jednému doláru. Čo je k tomu potrebné? No, k tomu je potrebné začať budovať adresné projekty, začať budovať image spoločnosti, aby spoločnosť bola známa vo svete. A keď už budeme mať vybudované tie prvé adresné projekty, keď naozaj ľudia budú vidieť, že tá spoločnosť reálne rastie, reálne sa zhodnotuje technológia, potom má už zmysel hovoriť o tej burze. Stále sa hovorí o kúpe podielov, ale nikto nevraví o tom, ako sa budú podiely meniť za akcie, v akom pomere, za koľko podielov bude jedna akcia. Nebudú sa podiely meniť za akcie. A v tejto otázke odpovieme na tú ďalšiu otázku, prečo sa na certifikátoch uvádzajú rôzne názvy firiem, napríklad Eurasia Rail Skyway System Holding Limited alebo Eurasian Sky Holding System Limited 2. Dúfam, že ma počuť. Ja som teraz dal trošku hlasnejšie. Žiadna zámena nebude. Jožko tu správne hovoril, že nominálna hodnota každého jedného podielu alebo každej zálohovej akcie 1 dolár. Ako náhle sa práve tou činnosťou, tým budovaním adresných projektov
sa bude meniť diskont. Ten diskont sa bude približovať viac menej k nule, čiže bude to zanedlho alebo za nejaký čas 1:1. Tak ako som hovoril pred chvíľočkou, ako náhle sa priblížime v hodnote, v reálnej hodnote tých podielov k tomu nominálu, tak už budeme reálne rozmýšľať, na ktorú burzu pôjdeme. Spoločnosť je usporiadaná do holdingu. Predstavte si, že v roku 2013 sa robil business plán na 15 etáp. Jožko správne podotkol, že momentálne sme v 10. etape. No, v 2013 roku nikto nehovoril o tom, že niekedy príde doba, že bude potrebné sa zaoberať digitálnou ekonomikou, že príde doba, keď našu bezpečnosť alebo bezpečnosť prevádzky bude potrebné zabezpečovať formou kryptografie. Lebo tam tie ďalšie otázky sa pýtate na bezpečnosť. No áno, spoločnosti Skyway nebude stačiť snímať rôzne technické, technologické údaje kúpov nejakého programu od nejakej spoločnosti, ktorá vyrába takýto software na kontrolu prevádzky dopravných systémov. Práve že tie systémy na sťahovanie budú musieť, alebo tie informácie budú musieť byť šifrované, budú musieť byť kryptované. Kvôli bezpečnosti, aby nejaký hlupák nemohol vniknúť do systému a zablokovať napríklad koleso unibusu pri rýchlosti 500 km za hodinu. Čiže tá bezpečnosť, práve o to ide pánovi Junickému, aby tá bezpečnosť bola zabezpečená. Prečo dve firmy? Eurasia Rail Skyway System Holding, Eurasia Rail Skyway System Holding 2. No, v roku 2013 ťažko bolo odhadnúť, koľko podielov dáte k dispozícii. My už teraz vieme, že po tých investíciách, ktoré urobili ľudia, získali podielové akcie z Eurasia Rail Skyway System Holdingu a investície boli také výške, že získali polovicu tých podielov, polovicu minus jednu akciu. To znamená, že tá nadpolovičná hodnota tých podielov z tých 60 miliárd ostalo Eurasia Rail Skyway System Holdingu. Na základe tohto, že je naďalej záujem o tieto zálohové akcie, tak sa zriadila druhá spoločnosť, ktorá si zobrala za hlavnej spoločnosti, ktorá emitovala tieto podiely z Global Transport Investment 18% podielov, čiže ďalší nejakých 66 miliárd, z ktorých sa tiež teraz dáva k dispozícii investorom polovica minus jedna podielová akcia. No a s tou druhou polovicou tie spoločnosti, tie holdingy, Eurasia Rail Skyway System Holding a Eurasia Rail Skyway System Holding 1 pôjdu cez IPO na burzu. Čiže je to veľmi logické. To znamená, že keď tieto dva holdingy, tieto dve spoločnosti urobia IPO, Initial Public Offering, čiže z našich podielov sa ustanú reálne akcie, obchodovateľné na burze. No a záujem o tú polovicu, tú druhú polovicu akcií na burze bude ovplyvňovať aj hodnotu našich akcií, lebo to sú stále tie isté akcie. Lenže tieto sa budú správať takým spôsobom, že už sú privátne, ale hodnota bude narastať na základe záujmu o tie akcie, ktoré budú na burze u proste zákazníkov. Ja vám môžem povedať, že robili sa rôzne úvahy, prepočty. Za prvý pol rok na burze sa tam predpokladá, že kľudne hodnota, reálna hodnota našich akcií už vlastnených nami by mohla byť medzi nejakými 3 až 7 dolármi. Preto je potrebné teraz vstupovať a zabezpečovať si tieto akcie, tieto predakcie alebo zálohové akcie a robiť investície do spoločnosti. Celé to bude podporované samozrejme to digitalizáciou, zavedením tokenizácie, adresných projektov a tak ďalej. Ale pozor, ja hovorím
už dlhší čas. Že táto desiatá etapa je zlatá etapa, lebo spoločnosť nám dáva do ruky také mechanizmy, také mobilizačné veci a veci, ktoré zatiaľ neboli. Osobne si nemyslím, že je to náhoda. Lebo môže prísť v takej situácii, že sa prejde z 10. etapy hneď na 12. respektíve z 11. etapy sa prejde hneď na 14. Nikdy nemôžeme vedieť, kto stojí za dverami, s akými možnými investíciami, lebo ponuka tejto možnosti dostať sa k týmto zálohovým akciám nebude do nekonečna. Takže teraz je potrebné v tejto fáze, v tejto startupovej fáze využiť tú možnosť, kde naozaj tie diskonty, tie zľavy na podielové akcie sú veľmi, veľmi lukratívne. Takže myslím si, že zodpovedal som aspoň 3-4 otázok, ktoré tam pán Pavol dal. Ochrana voči hackerom, hovoril som o tom, odolnosť voči prírodným živlom. Tieto dopravné systémy sa budujú na 100 rokov. Neviem, nesledoval som celú prezentáciu Jožka, či spomenul, že je tam odolnosť voči vetru do 250 km za hodinu, zemetraseniu 9,1 Richterovej škály, tsunami do výšky 20 metrov, čiže sú to veľmi odolné systémy. Jednak tá bezpečnosť, to sa len netýka tej aktívnej bezpečnosti samotnej technológie, ale aj ochrany okolia tej technológie, ochrany okolia tých trasy, kde na 300 metrov budú chránené rôznymi kamerovými systémami, lúčmi ultrafialovými, ultračerveným žiarením a tak ďalej. Čiže tie dopravné systémy budú na veľkú diaľku vedieť, identifikovať nejakého potenciálneho narušiteľa. O tom máme celú prezentáciu, máme brožúru ohľadne toho živého plotu, ktorý je momentálne ohraničený alebo ohradený. Ekotechnopark, ktorý vie jednak aktívne zasahovať proti vniknutiu osôb, nepovolaných osôb na územie ekoparku, ekotechnoparku. Čiže z mojej strany toľko to. Jožko, predávam ti slovo, pokiaľ sú ešte nejaké otázky, objasniť. Ja sa lúčim s vami, lebo čaká ma rodina. Prajem všetko dobré. Dobre, ďakujeme za vysvetlenie ďalšie a za zodpovedanie otázok. No a ja myslím, že všetko k tým otázkam. Ešte by som vám možno, ja tu pridal jedno pekné video, to je príhovor samotného pána Junického, kde je vlastne výstižne vysvetlená celá táto myšlienka o tejto doprave. Odporúčam tiež si to pozrieť, má to myslím, že nejaké 2 minútky, takže tiež zaujímavé video. Ešte jeden článok, keď chcete, kde je viacej zase približený crowd investing, tak nedávno som sa dostal k tomuto článku, kde sa jedná vlastne o crowd investing konkrétne vo futbale, kde rakúske kluby idú vlastne už začali riešiť tiež rekonštrukcie a výstavby štadiónov prostredníctvom crowd investingu, že zbierajú financie priamo od fanúšikov a vďaka tomu vlastne vybudujú alebo zrekonštruujú nové štadióny. Čiže ten crowd investing sa pomaličky rozbieha aj v takýchto smeroch. Tým pádom asi všetko, čo som chcel ja prebrať. Verím, že v takom hojnom počte sa a možno ešte aj viacerí ľudia, že prídu aj budúcu stredu, ako hovorím, bude to pravidelne. Každú stredu o 8 večer ja sa budem snažiť stále tam pridať aj nejaké novinky. Prípadne to poviem trošku inak, ale základ bude o tomto celom projekte, čiže stále bude slúžiť hlavne pre tých nových ľudí,
ktorí o tom napríklad vôbec nepočuli, pretože ešte je veľa ľudí na Slovensku aj v Čechách, ktorí o tomto projekte absolútne ešte ani len netušia. Tak kľudne si pozývajte ľudí a to je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť a týmto sa s vami všetkým ľúčim. Pekný večer.